Ako sme vám pred týždňom slúbili, pokračujeme v jarnom reze Marhuľ s ľudom vašom. V minulom vydaní Farmárskej revue mohli naši pravidelní diváci vidieť reportáž o jarnom reze marhúľ, respektíve o zapestovaní korunky u týchto ovocných stromov. Téme sa budeme venovať aj dnes, kde si ukážeme, ako sa zbytočnými rezmi nepripraviť o letné ovocie a pozrieme sa tiež na jarný zostrih jednoročnej marhule. Skôr ako sa dostaneme k uvedeným témam, máme tu pre vás dve odpovede na vaše otázky k minulému vydaniu. Prvá sa týkala zatierania rán po reze, o ktorom nebola v reportáži žiadna zmienka. Treba teda, či netreba zatierať rany po jarných rezoch marhúľ? Najlepšie môžeme stromu pomôcť k zahojeniu rán tým, že použijeme perfektne nabrúsené náradie, veľmi kvalitné, pomôžeme si ovocinárskou žabkou, pri tom dohladení, zarovnaní tých konárových krúžkov, tých rezov, a použijeme vlastne techniku rezu, ktorá vytvára minimálne poškodenie a pomáha k hojeniu rany. To znamená technika rezu na konárový krúžok, technika rezu na nad púčikom, tesne nad púčikom, technika rezu na cánov, pahýl a podobne. Čo sa týka zatierania rán, tak s tým si nemusíme robiť starosti, lebo strom si dokáže tú ranu pekne zahojiť, keď je rezaný v dobrom termíne, dobre prirastá, má dobrý rast, silné korene a keď tú techniku rezu, keď ten rez vykonáme precízne. To sú tri základné atribúty, kedy sa nám rany dobre hoja a nemusíme im dopomáhať žiadnymi náterovými látkami, hmotami, ktoré vlastne majú minimálny efekt a niekedy to dokonca je kontraproduktívne. Druhá otázka, o ktorej sa zmienime, smerovala k vysvetleniu toho, prečo je práve predjarné obdobie tým najvhodnejším časom na rez marhúľ. Niektorí záhradkári totiž strihajú aj v lete, prípadne po zbere úrody. Vidíme na marhuli, že jej púčiky začínajú rašiť, že sa začínajú pomaličky otvárať. To znamená, začína prúdiť v tom strome, v tom dreve, začína prúdiť miazga. A vtedy práve strom je pripravený aj brániť sa patogénom, tým rôznym hubovým bakteriovým patogénom. A preto môžeme si dovoliť urobiť rezné rany a tým minimalizujeme aj toho riziko tej porážky, tej mŕtvice, tej marhule, ale aj minimalizujeme riziko glejotoku, ktorý sa častokrát spúšťa pri nevhodnom termíne rezu na marhuliach. A práve to je to obdobie predjarné. Niekde to je vo februári, niekde to je v marci, v chladnejších oblastiach je to začiatkom apríla. Takže naozaj dávame si pri marhuliach pozor, aby sme ich rezali vo vhodnom termíne. A teraz sa už ideme pozrieť na tie náležitosti, o ktorých sme hovorili v úvode. Začneme problematikou zbytočného de facto odštiknutia budúcej letnej úrody. Pri reze marhul, ale celkovo ovocných stromov, dbáme na to, aby sme si zbytočne neodstraňovali plodonosný obrast, plodonosné konáriky, ktoré nám budú prinášať úrodu. Tu máme záložené kvetné púčiky, ktoré nám už začínajú pomaličky púčať a tie si pri reze zbytočne neodstraňujeme, nevyholujeme tú korunu, lebo tu je ten základ pre plodnosť v tomto roku. Tieto stromčeky tak vyžadujú naozaj citlivý strih. Strom nám pekne rastie, vyrástol nám viac ako 80 cm v minulom roku, takže nám postačuje, keď ho budeme rezať o jednu polovicu, takýmto spôsobom, o jednu polovicu. Samozrejme si stanovíme ten terminálny výhon, kostrové konáre, ktoré si vzájomne nekonkurujú a zakracujeme o jednu polovicu. Pri slabo rastúcich stromoch zakracujeme aj o dve tretiny dreva. Musíme dbať na to, ako nám strom rastie. Keď nám strom rastie málo, že nám málo prirástol, tak režeme hlbšie. A keď nám strom rastie dobre, tak stačí zakracovať o polovicu alebo o jednu tretinu v tých prvých rokoch života toho mladého stromu. Pri jednoročných stromčekoch takéto starosti väčšinou ešte nemáme. No zapestovaniu korunky treba venovať pozornosť už aj pri mladých drevinách. Táto marhulka bola vysadená
na jeseň, teda ešte neprežila ani jedno vegetačné obdobie na tomto stanovisku, ešte není ani priviazaná ku kolu, čakáme, dokým povyrastie. Základom rezu je výrazne zredukovať korunku v tomto jarnom období, a to z toho dôvodu, aby ten koreň, ktorý bol poškodený zo škôlky pri tom vyorávaní, dokázal zásobiť tú korunku tými pôdnymi roztokmi a aby začala silno rásť, lebo iba silný rast zabezpečí, dá sa povedať, ochranu proti suchu, ochranu proti poškodeniu, proti škodcom, lebo tým silným rastom nám to marhulka vykompenzuje. Korunku si môžeme už založiť ako štvrťkmeň, máme pekné rozkonárenie jednoročnej korunky, stanovíme si terminálny výhon, režeme na najvýš tak na 5, 6, 7 púčikov, to znamená, ponechávame tak jednu petinu z toho výhonu, aby ten koreň nám vyživil len tých pár zostávajúcich púčikov, ktoré nám pekne začnú silno rásť. Je chybou zakracovať málo, v tom prípade nám korunka spraví len malé výhonky, začne nám skoro plodiť, začne sa nám ohýbať, stromček sa nám predčasne vyčerpá a sprievodným javom býva infikovanie rôznymi patogénmi a predčasné úmrtie, takzvaná apoplexia, predčasná smrť marhule. Po skrátení terminálneho výhonu môžeme prejsť na kostrové konáriky. Vyberieme si 3 kostrové konáre, ktoré nám dobre pracujú s priestorom. Tu sa mi ponúka pekný kostrový konár, do tejto strany kostrový konár, do ďalšej kostrový konár. Nie viac ako 4, ideálne 3. Tie, ktoré nám konkurujú, tie, ktoré by nám ten priestor v budúcnosti zahusťovali, sú príliš blízko, odstraňujeme na konárový krúžok celé ich odstraňujeme. Tedy sa nám koruna zjednoduší a pod uhlom približne 45 stupňov, aby nám kostrový konár zvieral uhol s terminálom 45 stupňov, zakracujeme kostrové konáriky nad púčikom.